prepáčte za ten účes, čo tu ja mám na webke, ale dneska si ideme robiť jednu animáciu. Ja sa trošku ospravedlňujem, ale neviem to nájsť, lebo animácie sa nehovoria, lebo pár ľudí si nerobí vôbec animácie, to potom budem robiť animácie na grafickom tablete, ale teraz neviem nájsť, počkať, no neviem, asi toto ani nemám, asi som si odinštaloval animačnú zložku, ale to vôbec nevadí, lebo chceli sme si ukázať celý proces animácie a chcem vám teda aj ukázať, čo teda používam celú animáciu. Takže musím si dať na bok webku a musím nájsť teda tu Google Play, ale Google Play tu vôbec nevidím, preto to je trošku chyba, ale mal som si dať to myslieť henta, takže to vôbec nie je vaša chyba. Proste, tu je, dobre. Dobre, máme Google. Dobre, otvoriť, ale aby ste ešte videli, aké je to naozaj, tak nedám otvoriť, ale vám ukážem teda, ako to je. Je to takto, vyzerá to a takáto nejaká to vidie iba. Teraz sa spravedlňujem, lebo ja som na toto robil, ako sa to vymazalo, preto to bude ako keby moja prvá animácia, ale a už tu vidíť, takže tak. A keby ste mysleli, že bude nový taký hlas na videoch, lebo ja budem mať takú keby nový kanál, ale nebude to nový. Kvôli tomu teraz otočím aj kvôli tomu som dal takto na celý skicer a prvé vyskúšame, akože typeček vyletí z takto z neba, to akože hlava. Tak si dá druhé. To akože sa trošku posunie tá hlava a bude to už vidieť takto telo. Akože čo takéto. Tak, ja to robím tak improvizitne, aby ste to aspoň vy ako pochopili. Inak by som už robil rýchlovku animáciu. Ale čo je na to také zlé, že to robím takéto. Lepšie to robiť takéto, no, vypadá to ako takéto. Dobre, idem sa zahrať na profika a že ukážem teda, ako naozaj viem kresliť animácie, lebo takéto vôbec neviem a teda ja viem krajšie napríklad nakresľovať to, čo aj ten type, že skáče aká lopta a robíme to napríklad záberu. Ukážem vám, lebo niektorí ľudia sa aj takýmito animáciami živia, že dajú takto, že skáče nejaká lopta, tak a potom tam bude nejaká vybuchne a to je celé animácie, niektoré sa tak živia, takže určite to bude super. Takže dáme aká veľkosť cerusky, no asi to sa nedá, počkať, dá asi, ale neviem kde, lebo som to dlho nepoužil, ak som vám hovoril. Z boku vidie lopta, tak. Počkaj, to som zapomínal, ja som dal takto. Teraz tak. Zase tak, ale trošku už sa posunie. Už sa napraví. A pôjde ďalej. Tak. Tak. Teraz tu bude to. Čakať a teraz to loptu akože pôjde. Lopta akože pôjde. Počkaj, to posledná čara by tam nemala byť. Tak, a zase pôjde lopta. Počkaj, tam som tam dal ohraničenie a takéž. Tak, a teraz akože to vybuchne, takže tam môžeme dať najprv také
takto napíšeme TNT a teraz do ďalšieho môžeme dať takúto čiaru jednu, potom takúto kutovú a potom už dáme takéto čiary a už to počvárame. Tak a teraz to už ideme iba vyfarbiť. Počkáte, som vám to dal iba ktoré nič sa stalo. Je to len vyfarbiť a vyfarbenie bude už normálne vyfarbenie bude na červenú, preto si sem zavoláme červenú, byla pani červená, bola pani červená tak a dáme tam ešte takéto stupňovacie rovinky, ktoré dáme s čiernou. Tak akože takto, zase to dáme takto, tak, zase stupňovacie, tak a takto to môžeme robiť aký 5 riadkov, a tých 5 a potom sa už to zdvihne a bude tam, že dajte like, odber a to bude celá animácia. Takže... A je to aj pravda, dajte fakt ten like, odber, inak vás príde zohrať celý čert a noci a to fakt asi nechcete. Ktorý urobíme to takto, takže tak, alebo nie poslednýkrát, dajme tam ešte trošku viacka, lebo viem, že by to tam mohlo sa hodiť. Tak a dám tam trošku tak viackrát to pikála, alebo čo to je. Tak a teraz už to zmení na takú inú, alebo nie vždy sa to tak, chápete, musíme to tam dať takú lepšiu. Počkať. Takéto je čo? Púl. To je dobré. Teraz už by som to dal úplne také, až... Teraz by som to už dal úplne také až niečo takéto. Takéto je čo? A tam dáme takéto. Tak a urobíme si celú animáciu aj tam, kde editujem a čo editujem, určite sa niektoré budú... Teraz vám to hovorím iba z editu, že nebudeme robiť kapky kvôli tomu, lebo sa mi to bude dať odoslať. Takže iba taká správa doplňovacia, aj keď to je trošku počuť poza ten krik, takže kvôli tomu. Teraz to editujem a neviem to dať hen tam. Takže dajte aj také like, odber a vlastne pozerajte video ďalej. Takže to zakreslia ako... Počkať, necháme jedno biele, asi dve také a teraz potom tam prejde takto značka, potom takto značka a tuto bude odober, zle sa tam kreslí, akože tá píše. Odober a to môže byť dvakrát. Potom sa bude vracať tá šipka. Tak. Tá počka nie. Chce ako keby vracať, ale pôjde z tejto strany. Tak. A to ako keby sme mali takéto niečo. Raz. Dobre. Odober. Teraz sa bude stále vracať a až ku tomu tejto fázi tam, kde takto to zatvárime. Dáme tam veľké A, akože A. A píšeme tam a nakreslíme tam. Veľké. Počkať.
Tak. A teraz pôjde tu šípka, ktorá bude ukazovať linke. To by nepochopil. Tak. A zvoneček. A zvoneček sa musíme tu najprv počúvať. Akože takto, akože tak. Tak a tak a zvoneček sa takto. Za ty zvonech tam dáme. Tak. To nepochopil. Neviem, či to vidíte cez tú webku, ale inak to je zvonček. Zvonček, to je ako to má byť ako v, chápete. Zvonček. Takže tak. To napíšeme párkrát. Ja to má byť ako v. Toto má byť ako v. Dobrá, to napíšem znova, lebo to sa vôbec nedá poznať. Zvonček. Tak, a teraz si to môžeme ísť pozrieť po 60 frameoch. Super. A teraz, keď to už máme, tak ak chcete, tak si môžete ešte na totok a ešte si to môžete takto zmenšiť. A to na 15 vyskúšajme na jesinke. Tak ako to teda bude na jesinke. Asi oveľa krajšie. A vyskúšajme to na 5. Ja to chcem dať teraz na jednotku. Nie, na 5 chceme. Počkaj, tak to radšej dajme teda na tú nejakú 8. Ukáž teda, ako to bude vypadať na 8. To je dobrá animácia. A teraz idem sa teda pozrieť, ako teda teraz to idem vystrihnúť. Prvé, čo urobíme, zdieľať a teda, počkať, ja som ich dal program. Počkať. Kde to je? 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 Ja som vám hovoril, že akože sa to niekedy nepodarí, ale chápete, že takže vlastne, toto bolo celé video, lebo neviem, lebo sa mi to ako nedá vystrihovať, lebo neviem to ako, že nejako odoslať do toho, keby sa mi to podarilo, tak vám aj ukážem, ako to vystrihnem, bude trvať čas možno, alebo čo, a majte sa teda pekne.
A počas iba nechcem povedať, že akože vás nutiť, ale môžete dať like, odber, lebo akože veľa ľudí mi je dávali like, odber, proste si ešte skontrolujte, že či máte odber, lebo YouTube mazáva odbery, ja neviem kvôli čomu. Takže dovidenia, čau!